vtedy nastala tá chvíľa, ktorá je dodnes zapísaná v dejinách súdnych procesov ako jedna z najneuveriteľnejších. Vraj sa pohybuje podľa rozloženia najznámejších súhvezdí. Hej, čašník, kto to objednal? Tam ten pán. Poznáš? Drbo, ne? Aj mne to trvalo dlhšie, kým som na to prišiel, ale vy na to určite prídete časom. Čo je zač? To je nejaký bukloš, ne?